máme taký netradičný prvoaprílový deň, detí žartu a vlastne takej zábavy. Vyučuje ako inokedy, ale je to trošku zmenené tým, že učia nám žiaci 8. a 9. ročníka a do toho vyučovacieho procesu sme zapojili aj našich rodičov. Čo to chcete? Vyučujú rôzne predmety, rodičia si mohli vybrať matematika väčšinou, prírodovedu alebo anglický jazyk. Čo hovoríte na to, keď ste sa teraz vystali na chvíľku učiteľom? Aké to bolo pre vás? No tak ja tým, že som inštruktor, tak som trošku aj učiteľ. Takže ako, nemám v tom rozdiel, akurát vekový. No. Ty už veľkáčka? A ja. Super, najlepšie ja cítili. Ja mám 6 rokov. A v septembri bude mať 6 rokov, v septembri. Super. A ja v lete budem. Dobre. Ja v lete budem mať 6 rokov. Super. A mami? Dobre, s maminkou. Ale teraz už musíte ísť papať. Ja som ešte hladná. Ešte si nevyhladla po takom cvičení? Dobre, poď sa radšej najesť, že si unavený. Čaute. Pani učiteľka, povedzte mi, čo to máte na hlave? Čo mám na hlave? Ja neviem, ráno som stala a tam mi to narastlo. A vy ste celá dneska, nejaké papuče máte? To je vaša domáca výbava? Áno. A prečo máte pyžamo party?